Aké sú tvoje pocity? Tak, je to super. Je to iba také, jak si to zaslúžime. That's for you. Aj keď to vyzerá iba ako business class. We are flying business. Ja budem hrať sudoku. Spravím lietadlový rekord. Toto je môj cute fit. Máme takéto LA taštičky. A spomínala som už LA nechty. A druhá je iná. Viac Hannah Montana. Na náš LA trip. Tu sa aj Lukášovi zmestia nohy. Tu by sa ešte druhý človek zmestil. Tak si niekoho zavolaj. Bohužiaľ si skupila listok aj ty. Mali sme pár nepríjemných turbulencií, ale zvládli sme to. Sme fakt ďaleko od našich mačiek. Jednu by sme mali. Kufor číslo 2 dorazil tiež. 3. Auto prenajaté a my ideme na náš prvý hotel z mnoha hotelov. A už proste iba cruising LA. Nemajú tu čiary na ceste, ja by som tu šoferovať určite nechcela. Je to tu extrémne pekné. Už nás prenasleduje nejaký muscle car. Vidím. A presne pri tomto Culver City som bývala s otcom pred 10 rokmi. V tomto hoteli pred nami. Číslo našej prvej izby, k tej sa ešte dostanem. Takto vyzerá areál nášho hotela v Culver City. Sú tu aj takéto posedenia. A tam sú nejaké cute heels, ktoré vidíme. Ideme pozrieť mesto. A mne sa po 12 hodinách v lietadle už fakt nechcelo malovať, takže sme dali sprchu. Ja som sa prezliekla do letného outfitu a ideme objavovať mesto. A toto je moja LA výražka, ktorá sa mi spravila pred cestou a ešte nezmizla. Išla som povedať, že toto mesto mi pristane. A kýchla som na je to pravda skôr, ako som to stihla povedať. Mimochodom, toto je naše auto, ktoré sme si vybrali. A robí tento úžasný zvuk, keď ho otvárame a zatvárame. A Lukáš sa rozhodol, že zaparkuje na takejto ikonickej ulici. Prvá zastávka, absolútne nedôležitá a absolútne moja, je Starbucks na našu jazdu po LA, pretože som si vždy chcela vyskúšať drive-thru Starbucks a u nás taký nie je. Oh my god. So, can I have a large mocha with whipped cream, extra strawberry? Tak jo. Počkaj, ja to nedovinám. Cold brew with soy milk, just without anything else. Yeah. Vodu som si mohla kúpiť. Hlavne, že máš kávu, z ktorej dostaneš heart attack, keď nepiješ vodu. Totálne Emma Chamberlain vibes, ale fakt idem po tú vodu. Mám vodu. My sme akurát prišli na náš hotel a dovolte mi vám predstaviť našu prvú izbu na nasledujúce 3 dni. Proste kúpeľňa, tu je vchod, tu je proste to vonkajšie prostredie. Toto je náš space, to je môj kufor, nemala som si kde zavesiť uterák. Toto je tiež môj kufor, to je Lukášov a this is it, this is the space. A toto je posteľ. Takže. A toto není v scéne. Lukáš hol. Máme tu vzorky. No a vlastne jediný problém je, som sa totálne zlákla, že toto je cockroach. Je to taká garzonečka. Za 800 eur na 3 dní, takže ak sme nechceli v LA a na tomto vlastne našom americkom roadtripe skrachovať, tak som musela potlačiť svoju vnútornú Karen, aj keď som s tým mala problém od momentu, keď som vstúpila do tejto izby a na stene som našla nalepený šušeň s chlpom z nosa. Našťastie som tak dobrá frajárka, že som to odstránila skôr ako Lukáš prišiel. Lenže tu keby sa idem sťažovať, tak ma pošlo že do iného hotela. A v Lukášovom obchode som si kúpila CBD kvapky na to, aby som zvládla všetky hotely, ktoré nás čakajú. Dobré ráno z LA. Boli sme na nákupe, keďže jediná ponuka raňajok sú sladké koláčiky. Taký som si donesla môj žalúdok a čreva čaj. Tu sme si spravili takýto piknik. Dobrú chuť. Ďakujem. Cheers. Vonku vlastne v tom vnútrobloku nášho ubytovania. A je to dosť príjemné, až na tie ceny potravín. Nekupovali sme zase najlacnejšie veci, ale hej no. Ale kúpili sme napríklad zvednutú horku. A to, že na Slovensku to vnímame jak extrém, keď chleba stojí 2 eurá a tu, že priemerná cena chleba je 6-7 dolárov. Hej, som hovorila, že rozmýšľam, čo ti ľudia tu žijú, fakt.
Kúpili sme si šunku, 100% turkey breast. Dala som si z nej, hovorím, je nasladla. Okrem toho, že je tu modifikovaný škrob, tak je tu prosím pekne cukor v šunke. Tí Američania sa zbláznili. Máme po raňajkách, šunka s cukrom sa odrazila samozrejme na mojej glykemii, takže budem musieť lepšie pozerať zloženie aj takých vecí, ako je šunka, čo mi príde úplne crazy. A ideme teraz na moje najobľúbenejšie Hannah Montana Place a to je Santa Monica. Ideme na Santa Monica Mall, čo je najviac komerčná vec, na Venice Beach a ideme sa tam motať celý deň. Naposledy, keď som bola v Amerike, tak som posledný deň bola na tom mole v Santa Monike a slúbila som si, že sa tam vrátim a po 10 rokoch je to tu. Aj keď s Lukášom sme sa bavili, že by sme sa budúci rok mohli vrátiť možno na dlhšie a na jedno miesto skôr ako na takýto road trip. Otázka, či s mačkami. Dobre, stále by sme mohli mať deti. Hej, tam začínala GTA 5, to viete, že? Jedine čo, tak keď som tu bola v júni 2013, keď som mala 15, tak tu bolo, že 40 stupňov a na umretie. A teraz je tu si sa na umretie, ale zima. Toto je môj hud. A tu sú tie Baywatch domčeky a proste tá klasika, ale je tu skr... Fotka. Typek za mnou iba having a blast. Toto je End of Route 66, motorkárska záležitosť only. Nemyslím si, že only, podľa mňa aj zvyšných motoristov, ale dobre. Ale motorkári sú tí, ktorí sú dôležití. Ja si toto pamätám o moc plnšie, ale... We don't care. Je to kvôli tomu, že ak sem niekedy pôjdete, tak vlastne do 9. je strašný trafik, lebo všetci do práce, ale po 9., 10., 11. je pre bežných ľudí, čo sem chodia, tak na masovo, strašne skoro. Jaké sú obrovské tieto kôly, na ktorých stojí celé molo. Piliere? Áno. Tieto piliere. A presne, preto s tebou chodím. Pauza na obed mojej obľúbenej americkej burgerárni, a.k.a. naše posledné nezdravé jedlo tohto výletu. Našli sme fakt pekný Shake Shack. Taký moderný. Jediná smutná vec na tejto objednávke je, že k tomu píšu aj kalórie. Máme prechádzku po obede. Je tu všade strašne veľa malých veveričiek. Aj tuto. Aj tuto. Ty si zlátunka. Ide kvôlko. Ježiš, vy si jaké. Jaj. Taktiež sme okrem veveriček stretli aj Sofiu Ricci, ktorá tam mala zrovna nejaký fotoshooting, samozrejme dvoch SBS-karov pri sebe. Vrátili sme sa o pár hodín neskôr a je to tu úplne crowded. Začalo tu byť pre zmenu strašné teplo. A pozrite, tuto to už žije. Presunuli sme sa na Venice Beach, ale asi každým jedným vstupom do tohto vlogu budem unavenejšia a viac bez nálady, lebo mám taký jet lag, že som nervózna. A tuto, presne na tomto mieste mám fotku pred 10 rokov, ktorú vám sem dávam. Super. A teraz skatepark. Na to by som sa vedela pozerať ešte tak 4 hodiny. Ospravedlňujem sa, včera som odpadla do postele. Prišli sme na hotel, ešte sme si boli v potravinách zobrať sushi, lebo sme chceli low budget večeru a bolo výborné. Oh no, sushi! My sme zabudli sushi. Dali sme to v tom našom hotelovom atriu. Išli sme na izbu s tým, že možno si pozriem film, aby som bola taká jetlagovaná, že vydržím aspoň do 9. Oho, o pol 8. som tak tvrdo zaspala. A Lukáš, nechceš ľuďom povedať o tomto? Podporujeme hudbu všade, kam dojdeme. Dnešný program exkluzívne vyberal Lukáš. Keď som bola prvýkrát veľa, som vôbec nevedela, že tu niečo také je. A vlastne, keby to Lukáš nezistil, tak doteraz neviem, že tu niečo také je. Also, LA Girl Styling, deň druhý. Akože mala som tu nachystaných o mnoho viac letných outfitov, ako mám jesenných, ale zatiaľ nám LA počasie ukazuje jeho horšiu stránku. Ráno som v potravinách kúpila takýto kokos v horkej čokoláde. Akože snack. A je dobrý. Je ich tu asi 10 za 8 dolárov a moc mi to nechutí. Tebe to chutí?
Keď som počul tú cenu, to by som bola mnoho kritickejší. A prichádzame na Rodeo Drive. Ale opäť sme moc skoro, pretože máme jetlag a nie je tu ani nohy na väčšinou dosť busy ulici. No, počasie Lukáš nevybavil, čo vám poviem. Ty si mala vybavovať. A sme na mieste. Akurát sme zaparkovali, je to lokalita, ktorú vyberal Lukáš a je to od Getty Villa. A je to ako keby taký zámoček v strede LA. A je to nejaká vila po nejakom miliardárovi, ktorý tu má byť aj pochovaný. Tu je to muzeum. Tak, toto je záhrada, v ktorej sme boli a mám odtiaľ aj fotky. A vnútri tejto vily je veľmi veľa sošiek a vázičiek z rôznych starovekých období. A táto vázička si zaslúžila napríklad vlastný výklad z roku 25 before Christ. Keďže depresívne epizódy si nevyberajú mesto a ja som včera jednu dostala, tak som úplne náš program nevlogovala. Každopádne, následne po Getty Ville sme išli do Grand Central Market. Tam sa mi skoro spustil panický záchvat, pretože tam bolo strašne veľa ľudí. Ale mali sme tam fakt mega dobré mexické jedlo. Tacos, tu je fotka. A na večer sme išli do Hollywoodu, dali sme si večeru, stretla som tam veľmi zlatú sledovateľku z Čiech. Každopádne, máme tu nový deň a odkedy som sledovala Bethany Mota, McBarbie 07 myslím, tak som chcela navštíviť takýto frozen jogurt v Amerike. Úplnou náhodou máme jeden priamo pred našimi oknami, to sú tieto. Takže, ako môžeme začať lepšie deň? Ako mrazeným jogurtom. Už poďme hlavne. OK. O 10. A koľko je? No 9.51. Tak ešte musíme predsa len čakať. Toto je môj dnešný outfit. Mám pocit, že som si zabudla slnečné okuliare na izbe. No a dnes nás po včerajšej Getty Ville čaká Getty Center. Po Getty Center ideme na obed s Katarínou Vanderham, lebo už dávno, keď bola ešte v mojej talk show, sme sa bavili, že keď budem v LA, tak musíme niekam skočiť. Je super, pretože reštaurácia, ktorú vybrala, vyzerá fakt veľmi dobre. A ja som tu mala trošku problém nájsť nejakú reštauráciu, ktorá by bola overená, ktorá by nebola úplný fast food. Celkovo s jedlom tu mám taký trošku problém, lebo väčšina vecí je tu sladkých alebo nezdravých. Keď je to nejaká super reštika, tak je zase drahá, takže toto sa snažíme ešte nejako vybalansovať. Nie, že by mrazený jogurt na ráno nebol úplne sladký. A po obede sa chcem ísť pozrieť do nejakých obchodov, ak by teda nebolo pekne, tak by sme to ešte využili, pretože v LA budeme ešte aj koncom mesiaca a ja si manifestujem slnečnejšie dni. No, preveď ma. Tu si zoberieš, ktorú veľkosť chceš, od akože malej po akože najväčšiu. Aha, všetky sú extrémne obrovské, ale hej. Takže chceš túto, ale je to na váhu, takže si môžeš dať aj málo. Flavor, ktorú chceš, Oreo, blablabla, tam sú posypky a potom už vám platíš. OK, kapám. Oh no. Let's go. Už to ocenujem. Ešte sme dostali aj takéto cute lyžičky. Najlepšie máte na hoteli predtým. Ja sa pýtam, že a tento frojo, to je zdravé a výživné alebo sladké. Ale že všetko z toho. Koľko som platila? Neviem. Niekedy lepšie nevedieť. A že vraj hen tam na ten kopec ideme. Pravdepodobne. Ak je niečo, čo fakt nenávidím na tomto meste, tak je to to, že je tu stále zápcha a teraz sme v garáži v Getty Center a snažíme sa zaparkovať, ale je tu tona aut pred nami a včera v Hollywoode to isté. Toto je zatiaľ rada len na security check. Takže dúfam, že to bude stáť za to. Trošku sme nevychytali deň tým, že je nedeľa. Tak sú tu podľa mňa aj ľudia, ktorí by sem bežne cez pracovný týždeň neprišli. A ešte dneska nejaký family day, takže veľa detí. Medieval family day. To čo znamená? Medieval je stredoveký a tu máš sovu a jastreba. Hej, je tam proste vták. Trošku jak trenčianske hradné slávnosti, ale veľej. No a smerujeme do záhrady.
mojimi malými pomocníkmi. Aj ten pískot detí, je to jak keby tu niekde blízko bol nejaký pavilón opic. Vieš, že si vlastne aj vzal. Áno. Jak na zavolaní. Ale pani nám vysvetlila, že záhrada je navrhnutá umelcom, aby to bolo ako umelecké dielo, zodpovedajúce tomu, že sa nachádzame v galérii, kde sú umelecké diela. Ako je to prírodné, tak vlastne keď opadne aj tie listy, tak stále padnú na zem a stále sú toho súčasťou a vrátia sa do toho stromu. Prosím, dala nám typickú americkú bachorku. Áno, áno. A ja už som bol po prvých 30 sekundách, že fú, že toto bude dlho trvať. Hej, že už ale si bol, ale nechali sme ju. Pritom she's like, I don't care about these people at all. Hej. Keď bola taká, že and have a great day. The best day ever. Tak to vyzerá záhrada zo spodu. Toto sú tie rôzne pavilóny, kde sú umelecké diela. A dole je kačka. Kačka. A tam je výhľad na LA. To hore som ja pred Amerikou a ten spodok som ja po Amerike. Keďže som tu za 3 dni pribrala asi 3 kila. To je socha, ktorá znázorňuje tvoju transformáciu. Ale ty si povedal, že ma budeš ľúbiť aj tak. No. Našťastie na týchto výhľadoch nie je program pre deti, takže tu nikto nekričí. Čo hovoríš na výhľad? Silná emócia ako vždy na mojom vlogu. Trošku tu strácam prehľad o čase. 12. jún. Akurát sa odcheckoutovávame z nášho prvého hotela na našom road tripe. A dnes pokračujeme do hotela v Santa Barbare. Medzitým máme ešte jednu mega zastávku, z ktorej sa strašne teším. Včera sme boli na obede s Katkou, bolo to super. Pozrite sa, čo tu máme, ale hlavne koho tu máme. Hello. Povedala nám vlastne veci, ktoré sme ešte napríklad o LA nevedeli. Povedala nám, ako sa tu všetko zmenilo za tých posledných 10 rokov, čo som tu nebola. Potom sme išli do rooftop baru v Beverly Hills, odkiaľ nás vyhodili, pretože sme tam nechceli objednať nič na jedenie, lebo sme boli najedení. Aj napriek tomu, že sme tam nechali skoro 200 eur za drinky. Práve prišiel Lukáš z izby zbalený s batožinami. Hovorím, že nám začína pravý road trip až teraz. Tento kanister džusu tu mám na nízky cukor, aby mi nebolo zle. Máme krásne počasie na tento výnimočný deň, kedy začína naše plnohodnotné dobrodružstvo. Teraz už máme nastavenú navigáciu a o 46 minút budeme v našej destinácii pre dnešok, destinácii číslo 1. Yay! Pred nami, respektíve vedľa nás po ľavej strane je už shore. Pobrežie Pacific Highway, čo je jedna z najkrajších ciest alebo diaľnic alebo úsekov v Kalifornii na takéto road tripy. A pokiaľ ste není staknutí, samozrejme v zápche. Ale teraz nás tu žiadna nečaká, takže by to malo byť fajn. Už sme na našej odbočke k našej prvej destinácii a pozitívne znamenie je, že je tu Starbucks v takomto Malibu komplexe. Toto miesto sme hľadali a nie je to len hociaká pláž v Malibu. Žijem svoj sen z 2,5 chlapa. Morský vzduch, pardon, oceánsky. Toto je že splnený sen. Musím povedať, že je to tu dokonale. My by sme mali byť o 4 minúty pri našom cieli, kvôli ktorému sme išli na túto konkrétnu pláž. Opäť tu nie sú vôbec inak ľudia. No a po 15 minútach chodenia sme prišli do cieľa. Ilustračný dom z Hany Montany seriálu z Hany Montany môjho detstva. A je to dom, na ktorý som sa pozerala väčšinu môjho childhood. A my sme ho našli. Po ceste sme sa samozrejme ešte museli zastaviť v tom krásnom Starbuckse. Zavrata. Nie. Po krátkom šlofiku, nie šoférovom, ale mojom,
Vás vítam v Santa Barbare. Našla som nejakú dobrú pizzeriu, takže sa ideme pozrieť, či je otvorená. Je to tu strašne malebné. Ja musím povedať, že tá Santa Barbara, zatiaľ sme na jednej hlavnej ceste, takže neviem to ešte posúdiť všeobecne, ale zatiaľ je krásna. Vyzerá to tu ako také malebné španielske mestečko. Pozrite na to. A tu som nikdy nebola, takže toto je pre mňa úplne nové miesto. Už máme taliansku večeru v centre Santa Barbary. Čierna pizza, first time. Lukáš si dal čiernu pizzu s čiernym crust. Ja som si dala, ešte na to prichádzam, ale vyzerá to veľmi dobre. Dobrú chuť. Dobrú chuť. Dorazili sme a čekli sme sa na naše ubytovanie v Santa Barbare. Je dokonalé, vyzerá to ako tiež v nejakom španielskom mestečku. Mali sme veľmi príjemnú recepčnú, dala nám mapky, toto je naozaj krásne. Je tu super parkovanie a my sme na druhom poschodí a idem pomáhať s batožinou. Tak, tu sme vyšli so všetkými našimi batožinami v takomto krásnom prostredí. A musím povedať, že je to lepšie, ako bol náš hotel v LA. Myslím, že tu som bookovala aj nejakú upgradenutú izbu, ale teda máme tu aj normálnu veľkosť kúpeľne. Máme tu minibar, máme tu kávovár. Hlavne... Máme tu balkón so sieťkou. S výhľadom na naše auto. Wow, 180 postel, pretože v hoteli predtým sme mali podľa mňa 140 a museli sme sa veľmi túliť. Každopádne táto naša cesta, tieto naše ubytovania budú takéto ups and downs. LA bol v pohode hotel, toto je o niečo lepší hotel, ale napríklad v Yosemitskom národnom parku nás čaká. Dúfam, že nie je Šváby, ale neboli tam úplne pozitívne recenzie. Každopádne my sme si ho bookovali 4 mesiace pred príchodom do Kalifornie a ten Yosemitský park je proste vypredaný na ubytovanie niekoľko mesiacov, aj pol roka dopredu, takže už sa nám nepodarilo zohnať hotel, ktorý sme chceli. A majú tu Wi-Fi, už tam predtým nemali. To je super. My sa ideme zložiť, pôjdeme sa asi pozrieť do mesta, ak ešte nabereme odvahu, pretože ostali nám, ako sme boli na tej pizzi, leftovers, ktoré sme si niesli v krabici. Stretli sme bezdomovca, ktorý sa pýtal, že či mu dáme jedlo. Odhliadnúc od toho, že nás to jedlo stálo extrémne veľa peňazí, tak sme si to chceli nechať na večeru. Sme povedali, že nie a začal nás naháňať. V centre mesta proste, kde boli ľudia, ktorí to mali na háku a... Vyzeral extrémne psycho a agresívne, takže sme ostali taký totálne vytrasený. Ja som začala ešte utekať opačným smerom ako Lukáš. Čiže Lukáš bol ešte nervózny, že keď dobehol k autu, že kde som ja. Ale Lukáš teda povedal, že prestal bežať po nejakej chvíľke. Každopádne ja sa skoro posrala, lebo fakt bol totálne nepričetný, že za bieleho dňa v Santa Barbare, ktorá pre mňa vyzerala, že o mnoho viac safe ako LA. Takže ešte to tak trošku predýchávam, ešte som spotená z toho môjho nečakaného poobedného behu. Poobedný job. A ja sa s vami lúčim pre tento vlog. Idem sa trošku ukludniť, ideme sa rozhodnúť, či máme odvahu ísť do mesta inak ako len autom po okolí. A my sa vidíme pri ďalšom vlogu, kde to bude Santa Barbara, cesta do San Jose a možno tam stihneme ešte aj San Francisco. Aj Lukáš vás pozdravuje. A vidíme sa pri ďalšom vlogu. Čaute. Ďakujem vám za pozretie. Toto je ešte len začiatok. My sme ani len netušili, čo nás ešte čaká.